Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháctvo, ktoré zaujíma, o čom múdrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V Bratislavskom štúdiu televízie jej hostuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpáčol Čoltes, komentátor televízie joj a hostujem v Pražskom štúdiu Investigace CZ. Uh, nejaký kyblik popola na hlavu tento týždeň? Spomínaš si na čo? Mne, mne nikto nič nevytkol také, na čo by bolo treba reagovať. Tiež mi teraz nenapadá popravde. Akože, Možno sa mi niečo marí, že mi niekto niečo ale konkrétne nič, čiže, čiže asi nie. Vecnú pripomienku som nedostal nejakým faktickým chybám, len nejaké nesúhlasy s našim názorom na vrcholový šport. Možno nám opäť zostane čas aj na túto skvelú disciplínu. Ale dnes aspoň môžeme otvoriť naozaj úplne politicky, ak sa nemýlim, tam, kde sme naozaj doma a nemáme v tom úplný hokej. To sa dozvieme samozrejme, aký veľký hokej v tom máme. No ale áno, môžeme ísť vlastne chronologicky z minulého týždňa, to znamená hneď potom, čo sa tu asi vypli reflektory a my sme sa rozišli do, do svojich domovov a, a na pracoviska, tak alebo večer zverejnil Robert Fico taký svoj oblúbený žáner nadávania opozícii, ako to tu kazí, a dodal k tomu trochu novú vec, že navrhne odvolanie opozičného podpredsedu parlamentu, to znamená Michala Šimečku. A ono to má pokračovanie rovno aj dnes, to som ešte stihol si pozrieť, že asi o 10.30 mali tlačovú konferenciu Tibor Gášpar a Robert Fico samozrejme, a tam oznámili teda, že Smer príde s týmto návrhom skutočne na koaličnú radu. SNS už sa medzi tým nechala počuť pomerne intenzívne, že oni takýto návrh horlivo podporia. A zatiaľ hlas mlčí. To je, to je zaujímavé v tomto. Treba asi dodať, že tá argumentácia... Argumentácia v úvodzovkách by to bola, keby som to dával písomne, Roberta Fica, respektíve Smeru a SNS, je v tom, že nadácia Milana Šimečku dostala úplne v súlade so zákonom a so všetkým nejaké dotácie z... Teraz rozmýšľam, odkiaľ to asi bolo, či z Fondu na podporu umenia alebo iného. ale nie je to teraz celkom dôležité, proste z nejakých štátnych dotačných schém, čo Robert Fico interpretuje tak, že asi progresívne Slovensko alebo Michal Šimečka osobne doja štátny rozpočet takým monštruózným spôsobom, že myslím, že to mala byť suma okolo 650 tisíc eur za 3 roky. No a kým ti dám slovo, rovno poviem jednu vec, lebo mi to napadlo, ako som to rozprával. Aha, ešte ďalší dôvod bol, lebo ich strašne rozohnili tie demonstrácie, ktoré boli proti Martine Šimkovičovej a návrh na odvolanie Martiny Šimkovičovej, ktorý do parlamentu predložila opozícia a veľmi za to opozícii nadával, že čo si to dovoluje, dovolujú dávať návrh na odvolanie ministerky, keď ona neurobila nič protizákonné. A preto dal návrh na odvolanie podpredsedu parlamentu z opozície tak ja by som k tomu rovno dodal, že rovnako by sa teraz dalo zjapať na Roberta Fica, že ako si to dovoluje dávať takéto návrhy a vôbec o niečom takom rozmýšľať, lebo ani opozícia naozaj neurobila vôbec nič proti zákone. Ani progresívne Slovensko, ani Michal Šimečka osobne, ak sa nemýlim. Aj tá dotácia bola... Uh, pridelená legálne. Navyše teda samozrejme to treba zdôrazniť, že Michal Šimečka s ňou ešte aj nemá nič spoločné, okrem toho, že je pomenovaná po jeho starom otcovi. Stále je legálne podávať návrhy na odvolávanie členov vlády, stále je legálne protestovať. Čiže Robert Fico, to asi nebude úplne prekvapivé, okrem toho, že pácha politickú nehoráznosť, to asi potom trošku neskôr rozvedieme, že prečo je to taká nehoráznosť, tak si opäť raz aj šlape po jazyku. Dám teraz viac priestoru tebe. No, mňa na tom celom baví, že s tou nadáciou Milana Šimečku, rodina Šimečkovcov naozaj nemá absolútne nič spoločné, pretože to založili siedmi jeho kamaráti po jeho smrti, pomenovali ju na jeho počesť, ona sa venuje napríklad rôznym vzdelávacím aktivitám. Preto aj dostáva tie veľké granty, lebo sú určené na, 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 viac rokov. Samozrejme, že musí reportovať nejakú činnosť a dokladovať, na čo tie peniaze míňa. Ale aj keby ich rovno prepili ľudia v nadácii, Michal Šimečka na to nemá, že absolútne nejaký vplyv. A e, tu ja vidím priestor na to, ako to Robertovi Ficovi normálne predviesť v praxi, lebo on tomu možno naozaj nerozumie, jeho dráždia tie mená. A ja si sice myslím, že on nemá problém s intelektom, má skôr problém s charakterom, ale zase vieme, že momentálne, o jeho momentálnom zdravotnom stave nevieme nič, to vieme. To som išiel do že to je teraz komplikovanejšie. Nevieme, jednoducho nevieme a je možné, že v tomto okamihu sú aj jeho kognitívne schopnosti nejakým spôsobom obmedzené. Ja, ja mám taký jeden nápad a podľa mňa by dokázali ľudia prísť s lepšími, že ako mu to pomôcť pochopiť. Napríklad by niekto mohol založiť nadáciu Adama Fica, to je starý otec Roberta Fica, ktorého on menovite spomínal v tom videu. Lebo ty môžeš založiť nadáciu, môžeš ju pomenovať pokom len chceš. Čiže normálne nadácia Adama Fica predpokladám, že bude financovaná skôr zo súkromných ako zo štátnych zdrojov, aby niekto nemohol obviniť Roberta Fica, že dojí štátny rozpočet. Ale napríklad predmetom činnosti tej nadácie by mohla byť osveta v oblasti antikoncepcia plánovaného rodičovstva a podpora. Napríklad by mohli ľudia z nadácie Adama Fica rozdávať na uliciach kondómy zadarmo. Neviem, či by mu to úplne pomohlo to pochopiť, určite by sa celkom dosť rozhneval, možno že už len preto by to mohol byť dobrý nápad. Technicky mi nápadlo, že neviem, či sa príbuzní trebar s ním môžu súdne domáhať zneužívania pamiatky alebo mena nejakej osoby, keď by tá činnosť bola zjavne buď v rozpore s odkazom toho človeka, alebo by si to oni mysleli, alebo by sa im to zdalo nejakým spôsobom nedôstojné a tak. Že to je síce, to je možné, ale teda v tejto debate to, to, nie je úplne relevantné, len, len, mi to napadlo celkom na okraj. Čo ma na tom ešte zabávalo na tých obvineniach, Roberta Fica a dám k tomu aj Andrea Danka, lebo on tiež takým pomerne ostrým slovníkom do toho vstupuje a obvinuje O, oni vlastne hovoria o šimečkovcoch ako v nejakom temnom klane vlastne mocenskom. A, a, a vydávajú ich za vlastne buď jedno z chápadiel alebo možno dokonca nejaké hlavy, ale skôr chápadiel medzinárodného spiknutia zameraného na na rozbíjanie slovanskej jednoty a boj proti Rusku a militarizáciu, z ktorej potom oni ryžujú multimiliardové zisky, aspoň takto nejako to Robert Fico rámcuje. No a, a táto organizácia, ktorá takýmto spôsobom ovláda vlastne európskych politikov, on vlastne hovorí, že aj Európska únia ako celok a jednotlivé krajiny konajú, keby pod na pokyn takýchto temných veľkých síl. No tak tieto veľké temné síly nemajú nič iné na robote popri zarábaní tých obrovských miliárd z vojny, ktorú rozpútali oni, samozrejme na Ukrajine, to vôbec nebol Vladimír Putin. A Vladimír Putin, on ako taká ovca sprostá vliezol do toho bytunku a zautočil na Ukrajinu, nechal sa vyprovokovať a čo sa oni tešia z toho, lebo z toho majú obrovské zisky, no tak potom na záver celej tejto obrovitánskej činnosti vyrižujú zo, štátneho rozpočtu 650 tisíc eur za tri roky. Vieš, to je naozaj skutočný diabolský plán hodný tých najtemnejších politických zoskupení. Hovorím to samozrejme všetko s iróniou, aby bolo zrejme, aké je to úplne absurdné. Vieš, že aj keby mal Šimečka alebo neviem kto nejaké temné úmysly, tak by to naozaj nerobil tým, že grantovou schémou by získaval za 3 roky 650 tisíc eur. No to by ho vysmial aj priemerný župan zásmer samozrejme s takýmito sumami, ktoré by dojí z rozpočtu, ne, nehovoriac o ministroch a iných úradníkoch alebo manažeroch v štátnych firmách. Ale Zase on to dobre zapadá do toho fašistického slovníka, ktorý Robert Fico používa a naozaj to úplne ladí z jeho súčasnou politikou ideológiou. mňa, to neruší, lebo ja od neho nemám očakávania, že sa nebude správať ako fašizoidný vodca. Ja od neho očakávam, že sa tak správať bude. A toto k tomu patrí. Mne na tom príde bizarné, teda, že nevedel nájsť niečo lepšie ako tú nadáciu, ale baví ma na tom aj ten moment, že chce odvolávať opozičného podpredsedu parlamentu. Ja by som bol na mieste opozície v tejto veci obzvlášť zákerný. Ne, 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 nebáham sa priznať, že v, tom, v tomto by som, by bol zo mňa normálne, že hnusný podliak. Ja by som na mieste Michala Šimečku normálne odstúpil z tej funkcie, pretože je aj tak jasné, že je mi na nič. On tam z tej pozície neovplyvní vôbec nič, len tam musí sedieť medzi ľuďmi, medzi ktorými by si nechcel sedieť naozaj, že ani v železničnom vozni, ani, ani, ani v kaviarni, ani, ani v nejakom priestore sa s nimi nechceš ocitnúť spoločne a dýchať s nimi jeden vzduch. Čiže mohol by si teda aspoň odsadnúť a opozícia by mohla navrhnúť ako opozičného podpredsedu parlamentu Igora Matoviča. Rozmýšľam, čo k tomu povedať. Asi sa na to dívam predsa len trochu vážnejšie. Nemyslím si, že tá funkcia je na nič. Ono to má aj nejakú symbolickú váhu, lebo to vlastne, keď si opozičný podpredseda parlamentu, tak to znamená, že väčšinou, že si predseda alebo vplyvný predstaviteľ najsilnejšej opozičnej strany nesie to zo sebou nejaký typ honoru. Potom je to je to inak robota, otravná, lebo musíš viesť schôdze a, a teraz vlastne vedenie parlamentu je oslabené o jedného človeka, keďže stále nemajú predsedu ale z toho vyplýva aj nejaká moc. Ono to samozrejme, ona je veľmi obmedzená tým, že aj tá druhá strana vie, čo z toho vyplýva. Hovorím teraz o proces, procesných a procedurálnych veciach, ktoré môže predseda parlamentu navrhnúť, alebo respektíve aktuálny predsedajúci. A ak sa mu nezdvihne odpor z pléna, to, tak môže všelijako skomplikovať situáciu aj parlamentnej väčšine, veď preto si, si strážia, aby tam vždycky niekto z koalície v tom pléne bol. Ale pamätám si na také príbehy, kedy im predsedajúci vedel závariť. Čiže toto je, podľa mňa nie je bezvýznamné a, a je trochu povinnosťou tej hlavnej opozičnej strany v tomto prípade progresívneho Slovenska, aby k tomu prístupovala vážne, lebo to je vážna vec, že dostali nejaký mandát od svojich voličov, aby zo všetkých možných síl buď presadzovali ich záujmy, alebo hatili škodlivú agendu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže aj, aj toto ujatie sa tej funkcie a jej výkon znamená, že túto úlohu berieme vážne, že s tým sa proste, vieš, tak jak sa tu pravidelne rozčulujeme nad tým, ako sa žongluje s mandátmi a so všeličím, tak podľa mňa aj s takýmito funkciami sa nežongluje a už teda vôbec by som z toho nerobil ten posmech, že by som to dával Igorovi Matovičovi a, a podobne. Čo má ešte ďalšie komplikácie, lebo to ten človek musí prijať a, a musia ťa tam zvoliť a tak ďalej. Čiže toto je podľa mňa dôležité a, a, je to aj symbolicky dôležité. To už sa dostávame k tomu, aká je to nehoráznosť zo strany Roberta Fica. E, ja by sa ešte, ešte nech sa skôr, sa dostaneme ďalej, ja by som si len dovolil pripomenúť, že pokiaľ ide o e, sypanie piesku do jemnej hodinárskej mechaniky alebo cukru do benzínovej nádrže, tak e, kreatívnejšieho človeka v opozícii ako je Igor Matovič nenájdeš. Čiže pokiaľ by ho pustili k tomu predsedaniu, on by naozaj dokázal znefunkčniť aj to, čo by si ani ty nevedel vymyslieť, že, že sa vôbec dá. A pokiaľ ide o symbolický význam, a to sa môžeš pozerať dvomi spôsobmi, keďže ja teda konzistentne som presvedčený o tom, že tento zákonodárny zbor v prvom rade vykonáva transformáciu liberálnej demokracie na nejaký nový autoritársky režim, normálne v legislatívnom procese, tak v podstate tým, že sa toho zúčastňuješ, tak to v nejakom zmysle legitimizuješ podielaš sa na tom, ako si toho účastný, dokonca v nejakej funkcii. Za normálne okolnosti môžeš povedať, že tu už je tá hranica, keď sa zdvihnem a odchádzam od toho, lebo aj tak to neviem. A v príliade samozrejme v tej koalícii, aj keď vieme, že, že tie kádre teda úplne za veľa nestoja, ale toľko chochmesu tam ešte majú dokonca podľa mňa aj takí ľudia ako Andrej Danko, že keď sa rokuje o niečom, čo má pre koalíciu zásadný význam, tak tu schôzu nenechajú viesť opozičného podpredsedu. Aj nechávajú, tam ide naozaj o to, ten opozič, opozičný podpredseda tam nemôže robiť závažné veci, kým je v pléne niekto, kto sa ohradí, vieš? lebo on môže, keď napríklad... O, on to bolo tak, že... A nie, to by sme išli naozaj do nuans. Mne sa naozaj zdá, že aj opoziční predsedovia bežne vedú rokovania aj o veciach, ktoré sú závažné a dôležité pre koalíciu, lebo vlastne technicky to celkom inak príliš aj nejde. K tej výhrade, že to legitimizuješ, respektíve legitimizuješ, legitimizuješ tým, že sa toho zúčastňuješ. On by som opäť namietol, zúčastňuješ sa toho ako brzda, že, že sa tomu vspieraš. A tak ja súhlasím, že môže nastať nejaká okolnosť, keď už tomu robíš to povestné krovie a tak, ale toto podľa mňa nie je ten prípad a ja hoci nie som a nebol som volič progresívneho Slovenska, tak ako jeden z opozičných voličov si nemyslím, že toto je tá situácia, keď treba od toho dať ruky preč a povedať im, tak si robte, čo chcete. Stále sme v situácii, keď treba tam byť a brzdiť to, upozorňovať na to, čo robia a aj symbolicky z pozície tej funkcie. Veď ja ti neberiem tvoj názor, len vravím, že ja to mám inak. A teraz zdá sa, že aj opoziční poslanci to majú inak. Isté, veď napokon toto je úplne, maj, majú slobodný mandát a je to naozaj na tom, ako sa oni rozhodnú, ale je viac menej isté, keďže to už Robert Fico v tejto forme oznámil, že toho Michala, Šimečka odvolaj, Michala Šimečku odvolajú, lebo jednoducho na to majú hlasy. A je úplne jedno, že čo budú opoziční poslanci hovoriť v pléne a ako to budú kritizovať a brániť sa alebo, alebo ako sa bude on obhajovať. Je to, je to naozaj úplne jedno. Prosto Fico nariadil, koalícia zahlasuje. Uvidíme ešte ako hlas, ale bolo by to prvýkrát, keď hlas urobil niečo iné, než čo od nich Robert Fico požadoval. Nejakú drobnosť by sme asi našli a ja som veľmi zvedavý, na, naozaj. Lebo už som, už som ťa išiel vyzvať na stávku alebo niečo podobné, alebo ja to nevidím, tak jednoznačne možno som opäť držiteľ kryštálu, alebo, alebo tak vieš, že to, to si s kamarátmi tak hovoríme, keď je niekto taký, že veľmi naivný a, a tak, tak, tak mu hovoríme, že čo máš krištál, hej, ako nejaký kryštál dobrá, alebo tak, že ľuďom pripisuješ neprimerane dobré úmysly, ambície a podobne. Lebo z môjho pohľadu to proste prehlas nemá žiadnu logiku, aby k tomuto Prikračovali, Veš, oni doteraz držali v tých veciach, ktoré boli pre koalíciu a oni tomu rozumeli, že to je pre koalíciu dôležité. napríklad. A v podstate to bolo dôležité aj pre nich. Hej. A to znamená tie justično-bezpečnostné a mnohé ďalšie veci. Pri veciach, ktoré potom, ktoré boli treba súčasťou koaličnej zmluvy a podobne, rozumiem. Ale, ale toto žiadnym spôsobom nie je upravené v koaličnej zmluve. O, toto je presne, že iniciatívny návrh predsedu vlády, ktorý s nikým nekonzultoval a naopak z môjho pohľadu by bolo prehlas len prínosné a v podstate by to mali zadarmo, že môžu prejaviť a ukázať napríklad veľkému Robertovi Ficovi a Andrejovi Dánkovi, že ale oni bez hlasu žiadnu koalíciu nemajú. Hej, oni, oni, nie sú samovládcovia aj nič podobne. A, a tým pádom si vynútiť aj, aj rešpekt uh, voči sebe. Samozrejme, na to potrebuješ nejaký uh, politický a osobnostný profil lídrov a podobne, čiže to si počkáme a, a, a ja chápem, prečo je skepsa na mieste, ale proste rozum mi vraví, že ty nemáš dôvod, prečo do tohto ísť. Nie, že sa teraz budeš verejne vysmievať alebo posielať nejaké odkazy, že Robert Fico je taký a taký, len poviem, že my s týmto iniciatívnym návrhom nesúhlasíme a ak ten uh, návrh nemá proste väčšinu celej koaličnej rady, no tak uh, uh, padá pod stôl. Uh, Robert Fico už kedysi s takýmto podobným návrhom prišiel, to bolo v prípade Jána Figela, ak si dobre pamätám, keď bol podpredseda parlamentu v rokoch 2012 až 2016 to bolo, sami uh, Mári, že to bolo takto. To bolo niečo so stavbou diálnic a pamätám si na tú schôdzu a, a musím povedať, že Ján Figel a vtedy asi predviedol životný výkon a asi aj viacerí poslanci za KDH a vtedajšej opozície, lebo tá schôdza naozaj vtedy presmer, ktorý mal jednofarebnú väčšinu, 83 kusovú, skončila naozaj strašným fiaskom. Oni sa totiž snažili Jana Figela odvolať preto, že staval lacnejšie diálnice ako oni. To fakt tá celá schôdza tak vyznela a, oni ich tam dosť osmiešnili vtedajšia opozícia. Čiže ne, neprešlo to vtedy Robertovi Ficovi, respektíve on to akože sám stiahol, že my sme chceli len urobiť bu, bu, bu a ukázať, čo je Jan Figel za zločinca, lebo išiel proti všetkým dobrým tradíciám slovenskej politiky a chcel stavať lacnejšie diálnice než Robert Fico. Čiže ja by som si na toto počkal. Je tam viacero, viacero rizik, lebo to je tajné hlasovanie samozrejme, čiže aj bez ohľadu na to, akým spôsobom sa oficiálne rozhodne strana hlas, tak ty nevieš, ako ktorý poslanec zahlasuje. Potom si ešte spomenul jedného poslanca z jednej špecifickej strany, ktorá sa volala Oľano a ja jej tak naďalej hovorím, ktorí môžu mať veľmi špecifické úmysly. Napríklad odvolať Michala Šimečku, oni teda mu neprejavujú žiaden typ sympatí doteraz a, a keď máš tajné hlasovanie, tak môžeš zahrať všelijakú hru. Ale ja by som si teraz asi sk skôr, ale veľmi mierne e, stavil na to, že Michal Šimečka zostane pod predsedom parlamentu. To ešte samozrejme nevieme, ako veľmi potom Robert Fico túži. Vie, že či to je len nejaká hra, že si chcel proste zanadávať, alebo naozaj veľmi potom túži a, a vyvinie nejakú intenzívnejšiu aktivitu v hlase, že ja, ja, toto naozaj chcem, aby ste mi rozumeli, alebo je to len také, že keby ste dali, tak ja by som bol rád, ale veď keď nie, tak nie, hej. Pre mňa je to taký test, že či Robert Fico musí po niečom túžiť veľmi, alebo stačí, že túži akokoľvek. Lebo ono, je to samozrejme prekročenie ďalšej hnedej čiary, keď odvoláš opozičného podpredsedu parlamentu bez akéhokoľvek relevantného dôvodu, len pretože môžeš. A keďže Národná rada je vlastne dosť dlho bez predsedu, tak neexistuje dôvod, prečo by nemohla kompletne že doslúžiť bez jedného z podpredsedov. Zjavne tento zákonodarný zbor s tým nemá problém, ani najmenší. Uh, hypoteticky môže zostať to kreslo prázdne do budúcnosti. To by bolo prekročenie ďalšie hnedej čiary. Ešte by mohli aj poodvolávať úplne všetkých opozičných ľudí z výborov a podobne. Ako veď uh, uvidíme. Ale ja si myslím, že toto je psychologicky veľmi dôležité pre Roberta Fica, aby ukázal, že kto tu drží v rukách moc a, a ako tu budú veci ďalej fungovať. Že, že jeho vôľa je zákon a, a tým pádom ho zákonodarný zbor naozaj musie pretaviť do legislatívneho procesu alebo aj do takýchto technikálií. Veď... Ja s tebou v jednej veci súhlasím a preto som dospel k opačnému záveru. To, presne to, to čo vravíš, že Robert Fico musí ukázať, že, že kto tu akože, to má všetko v rukách a to, to je podľa mňa dôvod, prečo ten hlas by mu to ne, nemal akože nechať. Veď pre nich je rovnako dôležité, aby bolo zrejme, že hlas, tak ako všetky ostatné koaličné strany, je môže tú koalíciu vetovať, tak povediať. že bez neho proste väčšina neexistuje. To znamená, že ak Robert Fico chce niečo dosiahnuť a vybaviť si, tak na to musí získať súhlas a zhodu. A že to proste nebude automatické. Čiže mne to z tohto dôvodu tak vyplýva, aj keby som si odmyslel všeličo, že by si niekto mohol myslieť, že veď to už by aj v tom hlase mohlo niekomu prekážať, akože z nejakých morálno-hodnotových a, a a iných dôvodov. Veď ak to aj odložím celé nabok a nechám to v rovine úplne najrídzejšieho egoizmu politického a stranického, tak mne sa zdá, že toto treba odmietnúť a je to vlastne aj pohodlné, vravím, lebo to nie je niečo akože dám to do kontrastu s odvolávaním Martiny Šimkovičovej, ktorá tiež všelikomu vadí, a možno, že aj niekomu v hlase, ale chápem, že tam, tam ideš proti nejakej koaličnej dohode alebo právu koaličnej strany nominovať si tú ministerku a tak. Hej. Ale tu na nie. Toto je... Tu si proste Robert Fico vymyslel niečo navyše a, a ty, tebe vlastne stačí sedieť na stoličke a pozerať sa do steny. A že mm, toto nie je niečo, po čom ja túžim. Poďme ďalej, akože vykonávajme inú koaličnú agendu. Čiže preto mi to takto vychádza. Možno budem prekvapený, to sa kľudne môže stať. Ne, nehovorím to zase tak, že som presvedčený, že by tam Michal Šimečka zostal. Ja si nie som úplne istý, že toto si vymyslel Robert Fico. Ja si myslím, že toto si skôr vymyslel Andrej Danko a Robertovi Ficovi sa to jednoducho iba páči. A, to, a pragmatický rozdiel ja vidím hlavne v tom, že keby sa zbavili ministerky Šimkovičovej v tejto fáze, napríklad na naliehanie hlasu, kde vieme, že naozaj áno, sú ľudia, ktorým sa nepáči, čo robí, tak by sa im vrátila veľmi zlá, jedovatá, vysoko motivovaná Martina Šimkovičová do parlamentu, odhodlaná škodiť tejto koalícii, kde sa dá, ako sa dá. O tom už sme sa ale keď, ale keď odvolajú Michala Šimečku, okrem toho, že ho tým dobre ponížia, sa absolútne nič nezmení. O tej Martine Šimkovičovej vedme sme sa rozprávali minule. Vravím, podľa mňa... A, a prejdem opäť k tomu, a to už sa budem zase opakovať, zmení sa to, že, že ty vlastne dáš, či už Robertovi Ficovi, alebo Andrejovi Dankovi zapravdu v tom, že si môžu robiť, čo chcú, čo ty ako ak teda s tou stranou ešte niekedy chceš mať nejaké plány a podľa mňa vždy je lepšie mať svoju stranu, ktorá si vie niečo vynúcovať, než sa doprosovať v nejakej cudzej, tak je úplne v tvojom vlastnom záujme sa etablovať ako nejaký normálny, nie, nie že dobrý hráč ale opäť to zdôrazňujem, že ako, ako egoista, ktorý chce proste posilniť svoju pozíciu. A nielen vo vzťahu k Robertovi Fícovi, ale v podstate aj k SNS, tu k tomu pridám úplne na okraj, ale to sme si zabudli aj spomenúť, sa to udialo cez týždeň, že na vláde schválili zvýšenie mýta, teda zájazdu na diaľniciach pre nákladné automobily a SNS asi tak za 2,5 hodiny vydala tlačovú správu, že oni za toto nezahlasujú a odmietajú to, vieš? pričom dve hodiny predtým to odhlasovali na vláde. Je to aj pomerne dôležitá vec pre koalíciu, respektíve ministra financí, respektíve ministra dopravy, lebo tam rátali s dosť veľa peniazmi e, navyše, ktoré by mali byť súčasť e, konsolidačného balíčka a proste henty rozdrapenci ti povedia, že nie. Že podľa mňa je v záujme tam všelikoho trochu povedať, že nemôže si, ak to bol nápad Andreja Danka, ale teda, že vymýšľať úplne hocičo a hoci kedy, že sú nejaké agendy, kde proste treba držať poriadok a to sa dá ukázať napríklad aj pri tejto symbolickej veci. Ale už som asi povedal, čo si, ako sa na to dívam. Ja si myslím, že to, to mi to je inak dobrý príklad, lebo to, ja to čítam tak, že politický génius Andrej Danko, o ktorom vieme, že to nie je najostrejší klinec do rakvy slovenskej demokracie, mohol považovať za skvostný nápad, že schválime im to na vláde, aby to komunikovali oficiálne, že pôjde hore my to a my sa potom prihlasím ako záchrancovia, ktorí to zastavia a ľudia nás za to budú mať radi, lebo preferencie SNS sa nevyvíjajú nejak rúžovo, čiže oni sú podľa mňa trošku aj v panike. Že <coughs> za, za, za všetky môžu byť e, predsa ešte stále rôzne motívy. A pokiaľ je o e, stranu hlas, tu my máme v tomto ani nie nezhodu, len Inak, inak vidíme, inak čítame procesy v strane hlas a inak odhadujeme jej budúcnosť. Pre mňa neexistuje silnejší signál ako to, že Matúš Šutajštok sa stali je predsedom, že s tou stranou už nemá naozaj nikto žiadne strategické plány. Mm, myslím si, že je to inak že sú v tej strane ľudia, ktorí, ktorí s ňou majú nejaké plány a chcú, aby tá strana existovala a aby napríklad o všetkom v najbližších 20 rokoch nerozhodoval len Robert Fico s Andreom Dankom, že keby bola taká možnosť, napríklad by pri tom chceli byť aj oni a tiež trochu rozhodovať a na to potrebujú ten politický vehikel, v tomto prípade stranu hlas a, a keď to potrebuješ, tak si to nenecháš len tak proste demolovať hen tými dvomi. Keď už si to vlastne prácne trochu vybudoval... Sú tam rôzni ľudia, ktorí sa na to dívajú inak. Podľa mňa, akože Matúš Šutaj Eštok naozaj to je z tých ľahostajnejších, ktorí nemyslia nejak strategicky v kadejakých horizontoch, ale vravím, sú, sú tam aj e, iní ľudia. Ne, netrúfam si ja povedať, ako to dopadne, čo sa týka perspektívy hlasu, veď na, na tom zasa máme vzácnu zhodu, že tam sme asi obaja skepticky, ale to nič nemení na tom, že niektorí ľudia tam sa usilujú, aby mali svoj vlastný vehikel, veď možno ne bude 15%, možno ani 13%, ale veď vlastne aj 8,7% je lepšie ako 4,9%. No a, a na to potrebuješ, aby ťa brali vážne a nejakým spôsobom sa etablovať a toto sa mi zdá, že, že je vlastne zadarmo. Za teba sa nemôže ani nikto hnevať, z ničoho ťa obviňovať. Vieš, že toto je úplne legit. Tam vlastne nikto ti nemôže povedať pol slova. To by som sa spod... môže No, no ale... dobre, povedať môže, ale... I, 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 iné nezmyselné slova tu padajú vo verejnom priestore v ostatnom čase aj, aj priamo v politike. Také, ktoré by si pred desiatimi rokmi by si klepal po čele, keby ti niekto povedal, že toto niekto môže vypustiť z úst, kto je nejaký že ústavný činiteľ a dnes to padá bežne. Veď tým, tým sme otvárali však, že rodina Šimečkovcov si ukrojila 650 tisíc zo štátneho rozpočtu. No, áno, lebo im nestačia to, už... To tvrdenie tie... samo o sebe je tak bizarné, že to, toto mi teraz napadlo, ako práve vedeli by sme si pospomínať. Akože a, a naozaj na, na politické nezmysly, ktoré padajú z týchto ľudí, čiže... Môže, môže, môže im to povedať a môže im to veľmi e, rázne vytknúť, pokiaľ sa spriečia. Lebo formálne síce máš pravdu, ale z hlavy Roberta Fica to bude vyzerať ako vzbúra a neposlušnosť. No veď nech sa to tak na to aj díva, ale je to že vzbúra a neposlušnosť v zmysle, že my sami sa rozhodujeme o veciach. Veď to tak akože stále má byť... To, toto je vlastne nie book, ale feature ako keby to, toho postoja. Hej? Že áno, že aha, tu sme, keď niečo chcete, tak normálne sa o tom poďme rozprávať. A, a možno sa dohodneme a možno nie, ale to neznamená, že my teraz rozbíjame koalíciu alebo z nej odchádzame alebo hoci čo. Nie, my, v nej chceme byť, ale keď sa bavíme o niečom nad rámec, tak sa o tom rozprávajme. To nie je, že vy dvaja si niečo zmyslíte a, a, my vám to odkývame. Že to tak proste nebude, zvyknite si, že, že sme partneri. Tak by som si to ja predstavoval naivne. Ke keby som ti to nehovoril na tlačovke, ale niekde v parlamentnom bufeciku medzi štyrmi očami by som ti povedal, že však jasne rozhoduj sa slobodne za seba, ale aj prokurátor, aj súce sa tak budú rozhodovať. Na, na to proste nie je dôvod, podľa mňa, ale, ale tu už sme, sa mi zdá, že tomu dali veľa, lebo aj čas kvapí a máme pomerne veľa tém, tak ja, ja len jednu drobnosť by som ešte dodal, veď môžeš aj ty samozrejme sa pridať, že ja zatiaľ oceňujem postoj opozície v tejto veci, lebo tak ako zvyknem prblať na to dovolávanie sa jednoty opozície, čo je podľa mňa z podstaty sprostosť, ale v tomto prípade parlamentná opozícia má byť spolu v tom zmysle, že som to samozrejme jednoznačne odmietnúť a odmietnúť aj tú hru na... Na, na, to, že Robert Fico alebo koalícia bude robiť opozícii personálnu politiku, lebo oni sa bránia tým, že veď my opozíciu ako neberieme jej kreslo pod predsedu parlamentu, len to nie je nám viazané na konkrétne meno, vedne nech nám dajú niekoho iného a, a, my ho zvolíme, hej, alebo však možno aj nezvolia. To znamená, že oni si teraz budú vyberať. Na to podľa mňa opozícia nesmie za žiadnych okolností pristúpiť. Ak som dobre pochopil, tak vlastne aj neviem, ja či to oficiálne komunikovali, ale tak polooficiálne, pri menšom v rovine konzultácií a že je na tom predbežná zhoda, že ak by si koalícia dovolila toto urobiť, že odvolajú podpredsedu parlamentu proti vôli opozície, tak všetci odstúpia zo všetkých parlamentných funkcií, čo je vlastne to, o čom ty si hovoril. A tomu by som rozumel v tej situácii a bolo by to jasné gesto, že, že tu na koalícia naozaj odmieta rešpektovať úplne najzákladnejšie tie pravidlá, veď aj v zákone myslím o rokovacom poriadku je napísané, že tie funkcie sa obsadzujú pomerne podľa zisku v parlamentných voľbách, čo sa samozrejme nedá úplne, ty ne nemáš toľko funkcií, aby si to úplne pomerne spravil, ale, ale znamená to proste akú takú snahu o, o vyváženosť vo výboroch a teda aspoň to jedno miesto pre opozičného nominanta Čiže len chcem teda toľko povedať, že zatiaľ oceňujem postoj celej opozície, aj, aj všelijakých podozrivých, pri najmenšom verbálne sa teraz správajú správne. Uvidíme po tom tajnom hlasovaní, aby, aby sme sa nedočkali, že hlasov za odvolanie Michala Šimečka bude viac ako je koaličných poslancov? Potom to bude jasné, samozrejme, ale uvidíme. Ja, ja som veľmi... A, ja... Áno, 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 uvidíme. Niek niekto v tom môže vycítiť napríklad šancu. Povedzme Však, to tak. Keď šimečku odvolajú, tak by som sa tam mohol dostať napríklad ja. A to nemusí byť naozaj len ten naj najpo najpodozrivejší obvyklý podozrivý, takých by som si tam vedel predstaviť určite viacerých. Ale veď počkáme a možno bude o to lepšia zábava, keď to hlasovanie prebehne. No, uvidíme. Ja keby som sa na to díval očami, dajme tomu, že opozičného lídra, aj keď na to je v tejto fáze podľa mňa veľmi skoro a veľmi arogantné, keď sa niekto že priamo už označuje za nejakého opozičného lídra, ale dobre, dajme tomu, že to predseda najsilnejšej opozičnej strany. Ja by som sa chcel vyhnúť práve t tomu, aby som doprial koalícii ten psychologický pocit nejakého svojho politického víťazstva, že pretlačili sme to v tom parlamente a odvolali sme ho. A možno aj preto by som išiel cestou nejakej takejto e diverzie, že tak teda dobre, keď sa vám nepáčim ja, dám vám tam niekoho, to sa vám bude naozaj nepáčiť a plným právom, aby ním budete musieť žiť. E, Takto, keby sa im veľmi nepáčilo, tak ho nezvolia, hej, nič ľahšie, to je e, pomerne jednoduché, teda ak si naražal na obvyklého e, podozrivého, to, o tom by som pochyboval, že by ho tam zvolili, ale to, to sme naozaj zašli v úvahách e, veľmi ďaleko, to sa ešte všetko dozvieme až o niekoľko týždňov, myslím, že Okolo 10. septembra sa začína prvá poprázdninová schôdza, tak potom budeme oveľa múdrejší. Ale na zábavnejšiu nôtu, ak už môžem, mal Štefan Kufa, to je štátny tajomník Ministerstva životného prostredia momentálne, ak sa nemýlim, mal výživný vy, týždeň, robil ideologický dozor na akých si festivala alebo niečo, kde sa hralo divadlo pod otvoreným nebom a jemu sa zdalo, že keďže je to predstavenie určená osoba starším ako 18 rokov, tak prítomní rodiči, aby mali odviesť svoje deti, ktoré by mohli utrpieť újmu. A bola z toho trochu taká roztržka, a potom samozrejme také dosť mediálne halo, lebo to je naozaj veľmi veľká hamba, aby nejaký občan, nikto, teda v kontekste nejakého ideologického dozoru, naozaj štátny tajomník životného prostredia a žiaden typ kompetencií tohto typu nemá, ak ich vôbec niekto má. Ja by som povedal skôr, že vlastne nikto nemá mať tento typ kompetencií, aby rodičom rozkazoval, na aké divadlo môžu vziať svoje deti. Potom už to máme ošetrené akurát tak v trestnom práve, keď to ide naozaj veľmi ďaleko. Tu sa inak dostávaš k podstate, ale... Môžeme sa k tomu hoci aj vrátiť, lebo ty hovoríš, že nikto. Ne, ne, Nezabudni, že toto je človek, ktorý chcel intronizovať Ježiša Krista ako kráľa Slovenska, že de facto ako keby nastoliť vládu Ježiša Krista a garantujem ti, že si to predstavoval, tak, že regentom nepritomného kráľa bude práve on. A ja si myslím, že inkvizícia mala právo aj priamo trestať. To všetko pripúšťam, ale podľa mňa asi sa to ťažko vysvetľuje Štefanovi Kufovi, ale on teda toho Ježiša Krista neintronizoval, on nie je jeho miesto na zemskom povrchu a to ani na tomto fliačiku, ktorý sa volá Slovenská republika. Čiže ešte si to nevinútil, ani inkvizičný poriadok tu nenastolil. On je naozaj len občan Štefan Kufa a má úplne rovnaké právo rozhodovať o výchove cudzích detí, ako ja mám právo rozhodovať o výchove jeho detí alebo detí jeho detí a, a teda hoci koho, čiže vôbec žiadne. Máš právo, keď sa ti to nepáči, akože sa zdvihnúť a, a, a mlčky odísť, prípadne, a to už musíš byť veľmi asertívny, veľmi potichučky opatrne upozorniť cudzieho človeka, že, či, či si, či nepozabudol pri sledovaní toho divadelného predstavenia, že tam sú aj jeho potomkovia a mohlo by im to ublížiť hovorím, to už je veľmi asertívne, ale to je tak akože maximum, čo si v nejakom normálnom svete e, viem predstaviť a, a tam to má končiť. A, a zjavne si to zatiaľ ešte myslia aj mnohí občania Slovenskej republiky a preto z toho bol taký e, škandál, je asi silné slovo, taká mediálna búrka, asi tak by som to povedal. Ja by som teraz chcel sa na chvíľku záhrať na Diablovoho advokáta, pardon, nie, na, na Kristovho advokáta, nie na diablovho advokáta v, tom, v tomto prípade, alebo teda na, bo na, na advokáta e, pána Boha poverčivého katolicizmu. E, poprvé, e, Štefán Kúfa si myslel, že sa díva na film. Nie na divadelné predstavenie. Aspoň to tak povedal, hey, že, tam, že tam uvádzali e, perverzný film. To, to sú jeho slova. Tak on to myslel takže dramatizovaný, teda javiskovo dramatizovaný perverzný film. Vyrušiť filmové predstavenie predsa nie je úplne taká miera výtržnosti, ako vyrušiť divadelné predstavenie, lebo tie pixely na plátne to, to, nejakým spôsobom ani nevyrúši, ani nepobúri na rozdiel živých hercov. Čiže toto je poľahčujúca okolnosť. On si myslel, že pozera, že, že je v 3D kine skvelá technológia, nepotrebuješ už ani tie okuliare, ktoré ti v 3D nedávajú. nedávajú. Ďalšia vec je, že organizátorom festivalu v Malej Frankovej, čo je Goralská dedinka, kde si myslím, že mnohí občania by naozaj mali problém s tým, že nejaká herečka drží v ruke vibrátor, pokiaľ sú tam aj ich manželky a musia sa tváriť, že ich to poburuje. Tak fest, tento, ja neviem či to je festival, je, je to taká tá ta klasická dedinská oslava, spoločenské podujatie. Vy, vy, Vypije sa tam nejaké pivo a urobí sa tam nejaký kultúrny program a organizuje to tradične rodina čarnogórských To podozrivo. A, a ty naozaj ne, neočakávaš, že títo boží ľudia objednajú perverzné predstavenie, kde má herečka v ruke vibrátor. A e, ďakujme všemohúcemu, že iba v ruke. Kto ho vie, čo všetko by mohlo nasledovať, keby e, keby pán Kufan nezasiahol. Ako ja, ja rozumiem, že ten jeho zásah nebol úplne e, taký impozantný, aby naozaj vyhnal e, všetky dieť, dietky z tohto hriešného prostredia, no ale Zase vieš, prečo on, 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 oni, tí kufovci, sú takí, že nie, nie, niekto kedy si poslal objednávku do Číny, že naklonujte nám Savonarolu a máme na to veľmi obmedzený rozpočet a tak prišlo toto. No? Ale on si plnil svoju funkciu, on, on to tak určite cíti, že... E, že toto je jeho poslanie. A nie Bársk toho poslal, ale, ale, kráľ Slovenska Ježiš Kristu, Lebo ty hovoríš, že ho neintranizoval, ako vieš. No, ako sa vraví, keď som sa naposledy díval do ústavy o monarchovi Ježišovi Kristovi, ešte tam nebolo nič spomenuté. Ale zaujímavú poznámku... Počkej, počkej, ale ústava predsa nemôže byť nadradená e, Biblii. Z pohľadu Štefana Kufu samozrejme. To áno, ale z pohľadu štátneho usporiadania názdávam sa, že ešte stále áno. Ale vravím, zaujímavú myšlienku si tam povedal v tej obhajobe toho Štefana Kufu, že on vlastne sa môže cítiť oprávnený takýmto spôsobom zasahovať v podstate aj teraz, čo si doplnil, že ten svet, v ktorom žije, Štefan Kufaj je celkovo iný ako náš a že on vlastne nie v plnej miere zodpovedá za tie činy, ktoré sú v rozpore s pravidlami nášho sveta a v podstate by som s tým vedel aj súhlasiť a podpísať to a potom je ten dôležitý politický dodatok, že a preto on nemá byť samozrejme v žiadnej funkcii, teda okrem volenej, teda aj tam by podľa mňa nemal byť, ale tomu rozumiem, že keď si ho tam občania zvolia, tak majú právo ho tam mať, ale ľudia, ktorí už majú akýkoľvek väčší typ zodpovednosti za posielanie ľudí do ďalších a nedaj Bože výkonných funkcií, tak nesmú dopustiť, aby takíto ľudia, ktorí žijú v nejakých paralelných vesmíroch, tie funkcie obsadzovali. O tom sme sa tu vlastne rozprávali aj, v, tých, aj pred, v predchádzajúcom volebnom období o nejakých iných politikoch, že oni nesú zodpovednosť za to, koho tam nechávajú byť, či už tým, že ho tam poslali alebo priamo nejak vykonali nejaký politický akt, alebo to tolerujú a, a mlčky, alebo dokonca podporne sa podielajú na, na jeho pôsobení a pôsobení tej, tých politických inštitúcií, ktoré to umožňujú. Čiže teraz samozrejme ukazujem na, na celý ten formát tejto koalície, ktorá naozaj aj všetky Ficové pomery poslala do funkcií takých vandrákov, že to ešte žiadna Ficová a možno aj žiadna iná ešte vláda na Slovensku nevidela. Ja viem, že je to zrejme, ale žiada sa mi to zdôrazniť, lebo toto bol naozaj ukážkový, figurálna kresba vlastne tých, čo, toho, čo je to za nehoráznosť takýchto ľudí posielať do funkcií. Lebo ja si myslím, že Štefan Kufa ako ešte radový občan by si toto nedovolil. Dúfam. Uh, tak, tak ako sme sa pokúsili pomôcť Robertovi Ficovi pochopiť, uh, prečo sa nejaká nadácia môže ne, nejako volať. Uh, možno, že Štefanovi Kufovi to nepomôže, samozrejme, ale on má mnohých ľudí, ktorým, ktorým sa páči, čo urobil ako takých svojich nasledovníkov a im by pomohlo pochopiť, keby teraz ja neviem, že nie, niekto prišiel do Žákoviec, keď tam bude mať jeho brat Kázeň, s Bibliou v ruke a súčasť, integrálnou súčasťou Biblie je naozaj aj Starý zákon, písmo sveté. ako nemôže nikto z kresťanov povedať, že to je neplatný text. A mohlo by si s tou Bibliou v ruke začať vyháňať detisko 100 tvrdiac, že... To ohrozuje ich mravnú výchovu, lebo pozrite sa, čo v tejto Biblii, že to je plné na, naozaj genocídy, brachiálneho násilia, sexu, incestu. No, v podstate, keby sa to prepísalo do moderného jazyka, tak je to veľmi výživné čítanie a podľa mňa by to bolo opäť bestseller. Takých, ktorí by ľudia aj čítali, nielen si ho dali doma na poličku alebo do zásuvky nočného stolíka. Špeciálne starý zákon je v tomto na, na, naozaj... Možno, že niektorí vydavatelia by mali problém to publikovať, keby sa to prepísalo do moderného jazyka, že by to tak malo menej kvázi, že vznešený jazyk a išlo by sa naozaj po podstate jednotlivých príbehov. A keby, Keby boli tí rodičia pobúrení, že čo si to dovoluješ, tak že, že predsa kresťanstvo nie je o tom, tak potom by si mohol začať vysvetľovať, že ale veď ani to divadelné predstavenie nebolo o tom vibrátore. To, to... bola iba jedna z rekvizít celkom nepodstatných. E, ja si bol samozrejme... Je to mimoriadne úspešná, celosvetovo mimoriadne úspešná divadelná hra, ktorú hrajú v Košiciach už 8 sezón. Vravím, ja s tebou samozrejme úplne súhlasím a niečo veľmi podobné si dával na svoj e, Facebook. Aj si ma trochu nahneval, lebo to bola vlastne prvá vec, ktorá mi napadla pri tej argumentácii Štefana Kufu, keď on odkazoval na perverznosti a tam ja neviem čo, hej, ja som tú hru nevidel, čestne sa priznám, ale také divadlo je ako umenie, ono má rôzne podoby e, toho, akým spôsobom pôsobí na diváka a tlmočí mu emócie a všeličo. Ale presne, som no si presne spomenul... ako písmo svete, aj to má rôzne súčasti a podoby a s rôznymi emóciami pracuje. A som si na to spomenul, keďže to je na, naozaj moje obľúbené literárne dielo, ktorým si pomáham, keď sa snažím všelikomu vysvetľovať. Vieš, keď sa niekto dovoláva od kresťanov, to si pravý kresťan, keď toto, akože urobil niečo zlé a kresťan, akože keď je pravý kresťan, tak nemôže robiť nič zlé. Tak ja... pravim, že... Vieš, čo kresťan môže robiť v zásade úplne hoci Kresťan prestane byť kresťanom, vtedy, keď je vrahom, alebo pácha genocídu. Kresťanom prestaneš byť vtedy, asi keď rezignuješ na asi tak, že, že tú ťažiskovú vieroučnú dogmu o Ježišovi Kristovi ako spasiteľovi. Tak typujem, že všetko ostatné už má rôzne varianty a možnosti. A teda kresťanstvo úplne pripúšťa aj vraždenie, genocídy, úplne hoci... Vôbec to nie je ako, ako princíp v rozpore s kresťanstvom. Musí to byť vraždenie niekoho konkrétneho a tak za takých a takých okolností, takže som si... Na... Pre, pre spravodlivosť len cítim potrebu, že keby si sa vzdal iba Ježiša Krista ako takého, tak byš, prestávaš byť kresťanom a zostávaš Židom pokiaľ by si si to ostatné ponechal. Povedzme, tu už sa necítim príliš kvalifikovaný, tak to vravím aj ako disclaimer, že, že to tak schematicky sa snažím povedať. No a teda, že, v tej knihe naozaj sú tam úplne strašidelné veci, tam, tam sa obhajuje naozaj genocída prakticky celého ľudstva z výsostne náboženských dôvodov, že Bohu sa nepáčilo, že ľudia nežijú podľa jeho predpisov. Na napríklad, že sa dopúšťajú sodomie, ktorou akože vlastne nikomu neubližujú, Vieš, len jemu sa to nepáči, povraždiť. A, a takýchto vecí je tam samozrejme množstvo. Čiže keď niekto chce chrániť čistotu, charakternosť a morálku, tak napríklad toto by mu malo veľmi prekážať vo, vo vzťahu špeciálne k chráneným osobám, ktorými sú aj podľa trestného zákona naše deti a potomstvo. Tak keby som chcel byť vážny, tak Štefan Kunfo u mňa predstavuje to najlepšie z kleromafiánskeho štátu, čo tu máme, lebo on, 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 to, on, to ani nie je úplne už taký ten fašizmus, ten predsa vyžaduje nejakú inú ideológiu ako, a, a, ako nejaký systém zmetených povier vydávaný za kresťanstvo, le, le, lebo to, čo hláca on naozaj, keby si bral iba... To, to, čo ide oficiálne z Vatikánu, tak to s tým nemá, že absolútne nič spoločné. Toto je naozaj takéto primitívna, dedinská, poverčivá forma, ktorej sa nedotklo nie, nie že osvietenstvo, ale to sa nedostalo cez 12. storočie podľa mňa. Naozaj, že to, to nevidelo humanizmu z renesanciu nič. Naozaj také veľmi, veľmi, veľmi primitívne, naozaj na úrovni povier. Ne, ne, nemá nič spoločné s nejakou kresťanskou povedzme, že teológiou, to, to, to s čím oni pobehujú po svete. A on si predovšetkým, podľa mňa, buduje nejakú svoju mocenskú pozíciu a plus veď stále ešte viacero členov rodiny Kúfovcov bude čeliť nejakému súdnemu procesu, kde už sú obžalovaní, pretože tam sa vyhrážali nejakým svojim susedom farmárom a páchali na nich nejaké drobné násilie. Majú oni v tom regióne svoju povesť a ja si myslím, že pánom Bohom sa tak trochu zaštiťujú. A samozrejme, že teraz Štefan Kúfa ako štátny tajomník ministerstva životného prostredia má úrad. To je to, je to staré. Na, na, rozdiel od nepokradneš, čo si Martina Šimkovičová chúďa myslí, že to je nejaké staré slovenské príslovie, tak nie, nie je, to je kresťanské desatoro, ale je také slovenské príslovie, že komu dal Boh úrad, tomu dal, dal aj rozum. A to si myslím, že si o sebe Štefán Kufa myslí celkom autenticky, že, že, že keď má tú funkciu, tak má, má mandát a nárok a, a automaticky aj z toho vyplývajúcu schopnosť. To je jedna vec a druhá, že on naozaj si chce momentálne, že veľmi rozšíriť svoj životný priestor a zabetonovať jeho hranice, aby si tam potom tá rodina mohla ďalej vládnuť spôsobom hodným, no neviem, či 12. alebo skôr nejakého 9. storočia. To je v súlade s tým čo som vravel, teda to, čo si vravel, že komu dal Boh úrad, tomu dal aj rozumieť. Áno, pre neslobodno dávať žiadny úrad. To by som sa opakoval. Chcel som len ešte jeden dodatok. Aj tak budeme zo všelíčoho obvinení, ale tak predsa len taký disclaimer, že ak to vyznelo tak, že som chcel tým povedať, že, že kresťanstvo je zlo alebo niečo také, tak to vôbec, tá tam je naozaj že spústa úplne normálnych až, až pozitívnych vecí. Len si nemyslím, že, že kresťan je, je, z definície lepší, ale alebo horší. Oni sú podľa mňa, že úplne rovnakí ako my, akurát keď je to že zlý človek, tak si z toho argumentária biblického a všelijakého pridruženého vyberie tú zlú vec, aby mohol škodiť, lebo ich tam nájde. A, a keď chce naopak pomáhať, tak rovnako tam nájde užitočné a dobré veci alebo pekné e, slova. Čiže Vlastne, to vlastne, je bomboniera alebo proste nejaký kufrík s nástrojmi a ide len o toho človeka, ktorý k tomu prístupí a čo si z toho vyberie. Ale vybrať si z toho môže úplne hocičo. No v tomto máme 100% zhodu, veď stačí si spomenúť, že mali sme kňazov, ktorí počas druhej svetovej vojny zachraňovali Židov a mali sme aj Jozefa Tisa, tak jeho zástancovia by ti povedali, že on je jeden z tých kňazov, ktorý ich zachraňovala a zachránil ich toľko, koľko len v rámci možností mm -hmm. diktovaných. Plus, zapla plus zaplatil tretej ríši 500 mariek za každého žida, ktorého si odviezla výmenou za garanciu, že sa už nikdy nevráti nechcem sa púšťať do tejto diskusie. To som naozaj len tak na okraj. Ale to predsa len akože ja... A, a nie, to nie, niekedy inokedy, možno treba až pri nejakom výročí sa k tomu dostanem, lebo aj času sme už veľa vyčerpali a treba pokračovať v tom príbehu pána Kufu si, o krok ďalej. Viac ako by si Štefan Kufa zaslúžil za normálnych len lenže keby si to teraz bral čiste politicky mocenský, tak ten Štefan Kufa naozaj nejaký vplyv má, pretože si o neho dovolil obtrieť svoju síce kultivovaným spôsobom, ale predsa len nevymáchanú papulu v tomto prípade poradca samotného premiéra Roberta Fica, ktorého si Robert Fico vybral, Eduard Chmelár, ktorý mu urobil niekoľko neoceniteľných služieb v minulosti, keď mu pomáhal legitimizovať e, rôznu takú naozaj fašizoidnú propagandu. A Eduard Kmelár je opäť človek, ktorý nemá problém s intelektom, ale možno skôr s charakterom. A očakával by si, že by si dokonca, dokonca podľa mňa zaslúžil za svoje služby aj viac ako takú trafiku, že poradca predsedu vlády, ale dobré stále je, je to nejaký honor a určite je to aj nejaký zdroj príjmu. No a keďže si dovolil povedať, že toto Štefan Kufa urobiť nemal, tak ale že okamžite dostal padáka. A keby aspoň tak, že si ho ten Robert Fico zavolá a povie mu, že viete čo, pán Chmelár, je, je mi ľúto, ja teraz s tými ľuďmi potrebujem nejak výjsť, ďakujem vám, niekam vás upracujeme, kde vás neuvidia, postaráme sa o vás. Nie jeho si normálne zavolal, že Erik Kaliňák. A to ako pri, pri, všetkej neúcte, vieš, si predstav, že ťa vykopne niekto, ako je Erik Kaliňák. Keď si Eduard Melár. Rozumiem, aj, keď, to aj ťažko nesie. A odrátajú, odpočítajúc jeho ego, Veď nenáhodou nie jeho nie najlepší priatelia volajú Ego Chmelár. A on je na, naozaj on je, on je povestný tým, že sa rozhádal vždy úplne s každým. Toto, bo, toto bola ani, neviem, už neviem zrátať na prstoch, koľka tá jeho krátka smutná kariéra, ktorá sa ani poriadne nezačala a skončila. Lebo on, on sa nakoniec vždy s každým rozkmotrí. Alebo teda nikto ho pri sebe veľmi dlho neznesie. Ale aby ti to ešte oznamoval Erik Kaliňák, to už je taká miera poníženia, že to si chudák nezaslúžil. Uf, to som opatrný, či nezaslúžil. Ale chcel som ťa tam opraviť v jednej drobnosti. Ty si povedal, že okamžite letel po tom, čo si dovolil formulovať kritický názor na pôsobenie Štefana Kufu. Nebolo to hneď. Bolo to potom, čo sa dostal do facebookového sporu s Tomášom Tarabom, ministrom životného prostredia. A ono to trvalo asi tak deň, dva, sa mi zdá, a potom prišiel ten padák. A pre mňa to bolo zaujímavé, lebo mne sa zdá, že toto Robert Fico takto nerobieval, že keď aj sa teda s nejakým svojim človekom rozlúčil, tak to robieval tak, aby to pri menšom návonok vyzeralo, že ten človek sám niekam chce ísť alebo na neho útočí, vieš, pod tlakom verejnosti ide chrániť rodinu alebo čo. A, a dostal nejaký typ záruk a prísľubov, aby, aby pokojne odišiel, ak vôbec toho svojho človeka dotlačil od odchodu, vieš, lebo... Robert Fico už mal problémy s ministrami životného prostredia za SNS, keď pôjdeme do takej hlbšej minulosti. No a vyriešil to nie tým, že by vyhadzoval ľudí, ktorí kritizovali pôsobenie ministrov životného prostredia za SNS, ale vyhodil ministrov životného prostredia za SNS a ešte im zobral ministerstvo, vieš, svojho času. Že toto je pre mňa veľmi zaujímavé, že vlastne pod tlakom Tomáša Tarabu, ktorý je že rád rozdrapený a všeličo rozpráva, ale politicky je to v skutočnosti, že nikto, vieš, on akože má nejakú svoju stranu, ale vieme, aký má asi, asi výtlak. No, on má vplyv, pretože je treba nejak poslanec hej, a majú tam e, zo pár ľudí, to áno, a, ale v tom zmysle, že on by bol nejaký naozajstný hráč, že by im vedel... On nemá to nemá politický výtlak, ale má nejaké pozadie, ktoré má iný typ výtlaku a tam bude podľa mňa Robert Fico veľmi, veľmi opatrný, že či z nich chce mať nepriateľov. V podstate už nemám príliš čo dodať, lebo, lebo si mi zobral vietor z plachár, lebo toto je pre mňa vlastne jediné rozumné vysvetlenie toho celého, prečo Robert Fico uh, takto rýchlo, nie že zrazí opätky, ale vyhovie uh, nejakej prozbe, ktorá u mohla prísť. Ja tomu rozumiem, že on ako predseda vlády nechce, aby boli nejaké verejné zvady. Ale to sa dá riešiť napríklad presne tým, že minister životného prostredia nebude ministrom životného prostredia, alebo si obidvoch zavolá na koberček a povie chalanie o tomto sa proste choďte niekam do krčmy, alebo si aj rozbite držku, ale na verejnosť žiadam rádiové ticho a podobne. Vieš, že sú tam rôzne alternatívy riešenia, ale nie. No a keďže Tomáš Taraba jednak je o ňom známe a, a po druhé sa tým aj celkom netají, že on je bývalý spolupracovník a možno stále priateľ ľudí, rozmýšľam, ako to slušne povedať. Ja tomu sílovici. slovenskí silovici. Ja som myšľal povedať spravodajsko-bezpečnostné. Silovici zvýšu, tak presne ako je Savonarola zvýšu. To je všetko také, ako naozaj veľmi treťotriedné last. Lacné plastové nie je úplne presne vyrátané a vylisované, ale na, na, na prvý pohľad to nejak vyzerá a do istého okamihu sa to dá aj používať bez toho, aby sa to dočista rozpadlo, respektíve keď sa to rozpadne, tak to veľmi lacno nahradíš. Sú, sú to takí silovici, ale takí veľmi slovenskí. No. Stále stačí na to, aby s nimi nechcel Robert Fico prísť do otvoreného konfliktu a podľa mňa ešte menej do skrytého, lebo, lebo tam sú zákernejší a nebezpečnejší a, a ani on sám podľa mňa úplne nevie, že čo od nich môže čakať, ale bez pochyby vie, čoho sú schopní. A to v týchto slovenských podmienkach, ktoré tu on buduje a betonuje, jedného dňa môže dokonca ohroziť aj jeho, lebo on, on týmto ľuďom vlastne vytvára ideálny životný priestor, že dokon, dokonalé prostredie, v ktorom oni naozaj budujú gripy vo vode. A podľa mňa si to uvedomuje. A potom je tam ešte jeden aspekt, tiež by som to tak asi radšej obrazne, keď hovoríme konkrétne o Eduardovi Chmelárovi, že prečo sa ho zbavil až takýmto ponižujúcim spôsobom a e, dajme tomu, že ľudia ako Pavol Paška mohli odísť dôstojne. No rozdiel je v tom, že ty máš ľudí, ktorí pre teba robia špinavú robotu a keď sa pri nej zašpínia, tak im dovolíš odísť s pocitom, že, nikomu, že napriek tomu nikomu nesmrdia, alebo aspoň tebe nesmrdia. No ale potom máš ľudí, ktorí pre teba robia špinavú robotu, a oni pri tej špinavej robote používajú nejaké nástroje. A tie nástroje sa pritom úplne beznádejne zahumusia a stanú sa na, absolútne nepoužiteľnými a ty sa normálne takto zahádzujú. A Eduard Chmelár nebol človek na špinavú robotu, on bol nástrojom ľudí, ktorí robili špinavú robotu. Asi by som celkom nesúhlasil. Predsa len je to trošku vplyvný človek a proste je zbytočné robiť si nadbytočne ho ponižovať a, a vytvárať potenciál na to, aby ono tebe škaredo rozprával. Podľa mňa sa to dalo spraviť kulantnejšie. Tá odpoveď bude asi v tom, čo si vravel, ináč ešte by som k tomu dodal, a to sa nebude týkať už len Tomáša Tarabu, ale asi aj SNS, a to sa trošku oblúkom vrátim k tomu mýtu, čo sme okrajovo spomínali, ktoré vo vláde SNS schválila, teda predpokladám, že tam sa vlastne nehlasuje, tam sa konsenzuálne prijímajú veci. To by bolo čudné, keby tam niekoho prehlasovávali. O tom sme sa rozprávali pri pôsobení minulej vlády. No a. Ty si to interpretoval tým, keď sa teda SNS spätila, že žiadne mýto, že chceli urobiť niečo, čím by si mohli získať verejnú popularitu. Mne sa zdá, že toto je ľuďom úplne jedno, lebo to mýto sa týka akož nákladných automobilov. Toto ľudí ja vlastne vôbec nevedia, bežní spotrebitelia, že niečo také existuje. Ja som to, že ak niečo, tak skôr som to čítal ako nejaký biznisový tlak. A to by sme našli aj niečo podobné pri tom, ako Andrej Danko sa vspiera snahe Erika Tomáša urýchliť rast minimálnej mzdy. A tak vieš, že tam, tam cítim vplyv takých tých slovenských, neúplne šuplikantov, akože 5 korunových podnikateľov, ale zase nie sú to, že nejakí obrovskí oligarchovia, ale pomerne zámožní, pomerne vplyvní ľudia. A že mne sa zdá, že v SNS sa stretáva teraz aj v osobe Tomáša Tarabu, ale aj potom v ďalších ľuďoch viacero takýchto správodajsko-bezpečnostných ekonomických záujmov a vlastne do veľkej miery sa aj potom vysvetľuje až veľkorysosť Roberta Fica k ich správaniu. Sú aj iné dôvody, ale, ale tento sa mi zdá, že tam môže byť dôležitý. Ja uznávam špeciálne tak vo vzťahu k tomu mýtu, že táto interpretácia môže mať bližšie k realite ako tá moja. Áno, že oni, oni niečo odsúhlasili a potom uh, prišli ľudia z tzv. pozadia strany a sa ich opýtali, že či sa už zase zrazili so semaforom a či si pritom neudreli hlavu takto nejako som si to predstavoval presne, vieš, a potom to zabalíš do toho chránime ľudí, ne, neviem čo vieš, potom zase ľudia nie celkom asi vnímajú, že oni žiadne mýto neplatia, môžu si to zamieňať s diálničnými poplatkami ktoré, ako z môjho pohľadu v podstate na Slovensku neexistujú, lebo sú tak strašne smiešne nízke a, a proste je vybavené, hej. som vychádzal z toho, že tých malých dopravcov je pomerne hojne a oni to mi to platia. To, áno, to, to, sa... Čiže to sa môže týkať pomerne veľkej skupiny je takto. Uh, ľudí. Aj, aj, aj také, ktorá... Že to, to fakt nie sú nejakí, že bohatí podnikateľe sú chlapi, ktorí majú, ja neviem, že jeden ťahač a jazdia s ním, alebo nejaké väčšie nákladné a robia nejaké rozvozy a podobne. Čiže skôr som si povedal, že to, že to môže... Môže tam to mať niekto zrátané, že, že to môžu byť aj 10 tisíce ľudí, ktorých sa to priamo dotýka ale potom, aby to prešlo konkrétne, že medzi voličov SNS... Vravím, tá interpretácia s tými nejakými väčšími hráčmi sa mi zdá e, asi bližšie pravde. No a toto sme asi vyčerpali, a keďže máme ešte, ešte skoro e, pol hodinu, tak e, môžeme sa venovať e, Robertovi Ficovi opäť. On mal, to sa udialo myslím si, že vo štvrtok, ak sa nemýlim. A urobil niečo, k čomu som ho nepriamo už vyzýval, respektíve ak nevyzýval, tak som s počudovaním sa díval na to, že to nerobí. A zvolal si predstaviteľov najrôznejších spoločenských organizácií a štruktúr a verejne deklaroval, že chce s nimi viesť strategický dialog. Aj úplne doslova povedal, že chce nadviazať na činnosť niekdajšej Rady Solidarity a Rozvoja, alebo tak nejak sa to volalo. Totiž Robert Fico sa vždy, keď bol pri moci, a teda obzvlášť, keď to vyzeralo na nejakú ekonomickú krízu, alebo už aj bola, tak sa snažilo takú korporátnu politiku, že pritiahnuť k sebe predstaviteľov všelijakých spoločenských organizácií a vtiahnuť ich do, do činnosti vlády a tým pádom samozrejme otupovať prípadnú kritiku a podobne. Tá, tá spolupráca s KOZ bola úplne najzrejmejšia, ale potom sa snažil aj o, o všeličo iné. Robil to pri, pri hospodárskej kríze po roku 2008, pri zavádzaní eurá a a potom, keď sa v roku 2012 dostal k moci, a, ale teraz v poslednej dobe to nerobil, vieš? A už sa začínali búri, odbory, policajti, všelikto všeli ako. Vlastne medzi lekármi sa všeli čo deje. A, a mne sa to zdalo, že to je odraz toho, že Robert Fico zanedbáva tú svoju dlhodobú politiku. No ale teraz teda urobil to, čo v minulosti, a ja len tak veľmi rýchlo telegraficky poviem, že tam uh, bol nejaký zástupca konferencie biskupov Slovenska a ekumenickej rady církvy a šéf z MOSu a SK8, to sú predsedovia samozprávnych krajov, čomu šéfuje Jozef Vyskupič. Hej? Teda Teraz už v progresívnom Slovensku bola tam nejaká rektorská konferencia, šéf SAV, obvyklý podozrivý Michal Kotian z jednoty dôchodcov na Slovensku a, a potom taký tí biznisový obvyklý podozrivý, to znamená pán Malatinský, Soták a tak proste naozaj široká zmes ľudí a Robert Fico teda dal najavo, že s nimi sa chce rozprávať a chce s nimi viesť strategický dialog o budúcnosti Slovenska čo mne sa zdá, že šikovný ťah, podľa mňa to takto sa to má robiť, má sa premiér usilovať a aspoň sa s nimi rozprávať, ak už nič iné. Ideálne potom samozrejme, ak ich vtiahneš priamo do svojej politiky a kontaminuješ sám sebou, to je perfektné, lebo otupíš ostrie. Ale v zásade to považujem aj za legitímne, ak si odmyslím, že Robert Fico a všeličo, že, veď to chceme, nie? aby predseda vlády komunikoval s rôznymi zložkami spoločnosti, alebo teda ich predstaviteľ. Určite chceme, aby demokraticky predseda vlády komunikoval so všetkými zložkami spoločnosti. Otázka je, že či chceme, aby rôzne zložky spoločnosti komunikovali s vodcom s autoritárskymi ambíciami, ako je Robert Fico. To bude na nich. On je v týchto veciach celkom šikovný. No a záleží od toho, že čo im slúbil a čo im, čo im bude schopný z toho splniť. Určite je oveľa jednoduchšie uspokojiť osobné ambície jednotlivých zástupcov tých organizácií, než, než kolektívne záujmy, ktoré zastupujú. A to sa časom stane viditeľným, že, že na čom sa tam dohodli a čo komu dokázal a čo bude komu schopný splniť a ako on potom bude zase schopný za to na oplátku niečo plniť pre ňoho. No ja som veľmi zvedavý, ako sa to bude vyvíjať, ak sa to vôbec bude vyvíjať, vieš, ak vlastne nezostane len pri tom, že raz za mesiac si urobia nejakú spoločnú fotku a, a bude vybavené, ak vôbec, lebo ty si položil takú rečníckú otázku, či chceme, aby e, predstavitelia takýchto organizácií, e, neviem, či som spomenul koalíciu odborových zväzov, tak e, konfederáciu odborových zväzov, tak bola tam aj pani Uhlerová. Tak ja by som povedal, že asi, že chcem, ide o to, akým spôsobom s ním komunikujú, či ide o to, že on im tam bude predkladať vízie, ako uspokojiť nejaké ich partikulárne záujmy. A teraz nemyslím ja partikulárne záujmy tých organizácií, to by bolo, teda ľudí v tých organizáciách a spoločenstvách, to by bolo ešte legitímne, ale uspokojiť partikulárne záujmy tých, tých predstaviteľov, výmenou za to, že potom tie organizácie sa budú správať, ak nie spojenecky, tak priamejšom lojálne, alebo nebudú aktívne nepriateľské, on by treba spovedal. neutrálne. Alebo aj neutrálne, presne tak. Ale ak bude tá komunikácia taká, že oni budú úplne legitímne a normálne tlmočiť, čo všetko, kde zlyháva, kde je čo rozbité a napríklad, aké nehoráznosti on robí z ich pohľadu. Tak ja by som to v podstate len ocenil. Podľa mňa je veľmi málo fór, kde Robert Fico vlastne môže dostať nejakú normálnu spätnú väzbu lebo on naozaj je dosť odstrihnutý kamaráci si z toho robil tento týždeň žarty, že on je ako taký tí, vieš, tí mohamedánsky vodcovia alebo toho islamského štátu, čo proste v nejakej jaskyne alebo niekde pod olivovníkom natočia nejaké výhražné video a potom sa zase niekde schovajú a americké tajné zložky po nich všelijakým spôsobom pátrajú, tak aj on je v nejakej miere takto proste stratený, že natočí si svoje videjko a možno komunikuje. Akurát nikúre... po ňom, Akurát po ňom nikto nepátra. Dokonca. A, a stretáva sa s veľmi obmedzeným okruhom ľudí. Možno, že v tomto tá podobnosť by bola bližšia Trebárs k Vladimirovi Putinovi. A naozaj potom má pokrivené vnímanie toho sveta. A že toto vlastne by mohla byť aj nejaká psychologická podpora a vzpruha, že tam budú normálni ľudia z mesa a kosti a povedia mu, že halo, ale toto je napríklad, že úplne inak a, a toto je takto a hentoste ste napríklad rozbili vy a podobne, že, že môže to byť aj osožné. Možno som opäť, že mám, mám kryštál, ale už je tak málo dobrých správ, že vlastne vo všetkom sa snažím hľadať nejaké potenciálne pozitívu. Ja si myslím, že on nie je ja až takto extrémne izolovaný preto, lebo to nevyhnutne súvisí s výkonom jeho funkcie on chce byť takto izolovaný. A myslím si, že keď mu tí ľudia nebudú hovoriť to, čo on chce počuť, tak ich prestane počúvať, ale veď budúcnosť ukáže. Možno by mu niekto mohol povedať aspoň to, že s tými priestupkami pri krádeži do 700 eur, že to naozaj nebol veľmi šťastný nápad. Rozumiem o svojom mostíku, hneď tam pôjdeme. Ja, ja len poslednú vetu, že mne je jasné, že on toto neorganizuje preto, aby dostal spätnú väzbu. On to organizuje preto, aby ich nejak vtiahol do, do svojej politiky alebo otúpil tú kritiku. Ale už sme pri 700 eurách. No, myslím si, že je to už pomerne... Zrejme. Ja som opatrný v tej interpretácii toho, že, že to zvýšilo krádeživosť a zločinnosť, a aké sú dôvody a pohnútky. To je podľa mňa vždy problematické, ale že to je spoločenský problém, o tom podľa mňa nie je najmenšej pochyby. A, a podľa mňa už aj tá koalícia to začína šípiť, že to asi prepálili a budú rozmýšľať nad nejakou... Um, ako sa tomu hovorí, krízovým manažmentom, alebo znižovanie strát, manažovanie strát, škôd. Keďže, keďže ja mám v obrecku ten uh, kryštál zla, tak uh, ja, to, ja to čítam naozaj tak, že to, uh, toto hra, zvýšenie hranice, odkedy je krádež naozaj trestná, že to, to, to nebolo z nejakej hlúposti, prehliadnutia a nerozumu, že jedno, jednoducho táto koalícia chcela niečo dať e, voličovi, s ktorým počíta do budúcnosti. A to sú ľudia, ktorí považujú za svoje posvetné právo si občas niečo šľahnúť a teraz tak budú môcť činiť bez rizika. Dokonca, keď to naozaj mechanicky zráta, že sa z toho dá urobiť naozaj veľmi výnosná živnosť pri takejto štedrej hranici a vyzerá to tak, že dokonca sa to ani nebude spočítavať, čiže aj keď te chytia dvakrát do mesiaca, stále toto to budú dva priestupky v mesiaci, že nebude to, že ale my sme ťa už chytili kradnúť druhýkrát, tretíkrát a už to nie je priestupok, ale, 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 ťa budeme za to normálnym spôsobom trestať. možno, možno nám to nejakí právnici pozrú bližšie a dajú vedieť. Ja myslím, že Veronika Remišová vysvetľovala, že nie, nie je pravda, že sa to napočítava, že ešte aj toto v tom trestnom zákone upravili tak, že naozaj do 700 eur je to priestupok. Keď si dáš pozor, aby si pri sebe nemal viac nakradnutých vecí ako za 700 eur, tak jednoducho si v pohode si za vodou. Vieme, že na Slovensku kradnutie je považované za v celku bežný spôsob obživy. Nie, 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 je to žiadna zvláštna hamba kradnúť, nie, nie, je to žiadna spoločenská stigma, keď si zlodej. Keby bola, tak naozaj veľmi veľa verejných činiteľov nemôže byť vo svojich funkciách. Čiže ja, ja to čítam tak, že chceli dať niečo svojmu voličovi a povedali si, že veď to zaplatia veľké obchodné reťazce, ktorým to bude jedno, lebo však pri si navýšia ceny, aby si vykompenzovali straty z, z krádeží. Mne písali ľudia, ktorí sa pohybujú v nejakom takomto že retailovom sektore, že niečo predávajú bežným občanom, ktorí si niečo chodia kupovať. A vysvetľovali mi, že tie veľké reťazce sú ešte pomerne dobre chránené, lebo si môžu dovoliť veľmi sofistikované technológie, a ono tam ani nejde o tie kódy na tovaroch, ale máš kamerové systémy, kde ti naozaj nejaká AI vyhodnocuje, že k akým regálom sa ten človek priblížil a koľko času pri nich strávil a čo všetko z nich vyberal a potom keď vznikne nejaká disproporcia pri pokladne, tak na to normálne dokáže upozorniť SBSK a už si ho všímajú bližšie. Uh, problém budú mať taký tí stredný obchodník. keď máš malý obchodík, kde si ty priamo osobne ako majiteľ alebo tvoja rodina a zmestia sa tam naraz dvaja, traja zákazníci, tak si to ustriehneš. Ale také tie stredne veľké obchody, ktoré nie sú veľké reťazce a majú drahý tovar a je tam viac zákazníkov a už tam zamestnávaš nejaký personál. V konečnom dôsledku kto povedal, že nemôžu prísť do, do pokušenia aj tvoji vlastní ľudia, ktorí pre teba pracujú tak tí na to asi doplatia veľmi tvrdo. A potom nezabudneme na to, že keď si ten zlodej ustráži, aby neukradol bicykel, ktorý má vyššiu hodnotu ako 700 eur, alebo úplne čokoľvek, predstav si, keď sa toto dozvedia ľudia, ktorí sú naozaj v tej situácii, že nevedia, za čo nakrmia svoje deti, a ich sused bude mať trebárs, že dobrú kosačku v záhrade, alebo niečo podobné. No, nič ti nehrozí, aj keby ťa chytili. Zaplatíš pokutu. OK. Teraz budem asi nesúhlasiť úplne so všetkým, alebo, alebo takmer. E, najmä asi s tým, tým začiatkom, že toto koalícia robila ako politický dar pre svojich voličov. To si myslím, že absolútne tak nie je. To je dokonca aj... aj to proste politicky žiadnym spôsobom nevychádza. Zlodejov asi je všelikoľko, ale to proste nevytvoríš z toho vlastne žiadnu merateľnú voličskú skupinu. To naozaj nebude tak potom, že, ťa pôjdu 100 tisíce alebo ani 10 tisíce zlodejov voliť, pretože ty si im zaviedol beztrestné kradnutie. To tak proste nefunguje. Matematicky ti to nejako nevíde. Nesúhlasím ani s tým, že kradnúť nie je na Slovensku Hamba, myslím, že je v takej tej rovine toho, akože petty crimes, sa tomu hovorí po anglicky, taká tá pouličná, bežná kriminalita, to proste ľudia to nemajú úradi. Ja myslím, že keby som čokoľvek ukradol, kdekoľvek v hodnote treba až do 700 eur, alebo aj v inej, tak by som sa za to hambil a aj moji, moje okolie by ma za to odsudzovalo. Úplne nepoznám človeka, ktorý by ma za to neodsudzoval a, a nedíval sa na to kriticky. A myslím si, že takto pôsobí asi takže 97,85% spoločnosti. Že, ty si tam potom hovoril, že potom by tí politici nemohli... Strieľam od boku, samozrejme, ale na, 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 to, na toto číslo presne tak nemáš dáta, ako na to, že koľko zlodejov uh, ocení pri voľbách, že môžu bestrestne krádnuť. A uh, ja rozumiem, že v tvojom okolí, to je hamba, áno, aj v mojom Ke, keby som sa dozvedel, že, že kradneš, tak sa s tebou prestanem baviť, ale obávam sa, že netvoríme úplne majoritu slovenskej spoločnosti. Ja som to zámerne takto povedal, pretože nechcel som, aby to tak vyznelo, že ja a moje okolie sme morálne čistejší ako zvyšok občiny. Nemyslím si to. Myslím si naopak, že drýva väčšina ľudí tejto morálno-hodnotovej veci to má nastavené rovnako ako my. A, a, to, čo si vrával o tom, že, že inak by politici nemohli vieš, sa dopúšťať tých zločinov a, a, ľudia by ich nevolili, to je proste iný typ kriminality a ľudia to aj inak, inak vyhodnocujú. Proste v tom politickom správaní sa, sa potom správaš, inak bereš to tak, že no dobre, on no, tak ukradol, ale zase nám aj niečo dál, alebo henty sú ešte horší a niekoho voliť musíš. Tá, tam proste tá dynamika funguje inak a aj ten typ zločinov uh, funguje inak. Proste inštinktívne sa na to dívame rozdielne, na, na človeka, ktorý ukradol digitálky v TUZEXE alebo nie, niečo podobné, a na človeka, ktorý podpisom nejakej nevýhodnej zmluvy sa obohatil o povedzme, milióny korún. Inak to proste na človeka pôsobí. Použil si extrémne nešťastný príklad, si povedal, že človek, ktorý ukradol digitálky v TUZEXE. To znamená, že bol ešte tuzex, tuzexové bony, hej? Čiže do roku 89... Nie, myslel som proste random. Človek, ktorý ukradol digitálky v tuzexe, bol najväčší frajer. A ja som taký starý, že ja si ešte pamätám, že kradli naozaj takmer všetci. A tí, čo sme nekradli, sme boli nielenže že zúfala minorita, ale boli sme považovaní za nebezpečných, pretože keď si nekradol, predstavoval si hrozbu pre každého, kto kradne. Nemali nás za to radi. Mnohí. Väčšina. Dobre, tak si Čiže ukradol mobil. Toto sa môže tak rýchle otočiť. Žiješ v krajine, kde bolo všeobecne rozšíreným heslom, že kto nekradne, okráda svoju rodinu. Dobre, žijem teraz v takej krajine, v akej žijem a, a som presvedčený, že takto to proste dnes nefunguje. Naozaj človek, ktorý teda ukradne ten mobil alebo ja neviem, e, pani e, na zastávke siahne do kabelky a vytiahne jej odtiaľ peňaženku, myslím si, že bude predmetom opovrhnutia drvivej väčšiny populácie. Naozaj nie je to tak, že, že to nie je hamba. Myslím si, že to hamba je v drvivej časti populácie. A potom, čo sa týka toho zvýšenia, vieš, tak potom, keď teraz je to akože do 700 eur je, je sa tvária médiá, alebo niektorí ľudia, alebo politici skôr to tak interpretujú, že je beztrestné kradnúť do 700 eur, tak akože to bolo v poriadku dovtedy, že je beztrestné, akože kradnúť do 266 eur. No, nebolo to tak, samozrejme, bolo to trestné, aj teraz je to ako keby trestné, ide o to, či to je dobre správené, to vynúcovanie a tie motivácie. Ja zase viem, že keď sa zhodneme na tom, a asi sme sa na tom dlhodobo zhodli a stále sa zhodujeme, že trestný čin to má byť až od nejakej hranice, veď vždy to tak bolo, tak asi tá hranica by mala byť premenlivá v zmysle vzvyšujúca sa podľa aj hodnoty peňazí a a materiálneho bohatstva tej krajiny. Čiže v tomto ja principiálne nevidím problém, ja sa neodvažujem sa hodnotiť, aká to má byť výška a hranica ono to vyzerá potom na ten problém v tom zvyšku. Akože, ako je nastavený ten priestupkový zákon hej, a ako sa to sčítava, kumuluje a tak, aký to vytvára priestor, ani nie že motiváciu, ale priestor pre recidívu. Vieš, že proste od určitej hranice by ťa mali tie orgány naozaj z tej ulice stiahnuť, tak toto poviem. Čiže podľa mňa tá motivácia nebola len taká, že by oni chceli si kúpiť zlodejských voličov, to si vôbec nemyslím. To bola podľa mňa kombinácia toho ich zlého úmyslu, ale ten jadrový zlý úmysel bolo dostať svojich ľudí na slobodu. To znamená, že oni museli strašne veľa vecí depenalizovať a, a znižovať hranice a tak. A aby akože trochu skryli ten svoj zlý úmysel, tak sa tvárali, že tak všeobecne my ideme akože nejakou inou cestou. Ako to bolo? To právo, už som to zabudol. Boris Susko to nazval retribučné, je to ako, že chcem ti ublížiť a, a, pomstiť sa ti a potom bolo to druhé, neviem si teraz spomenúť, no ale proste obeťou toho celého bolo aj toto, že, že takto to proste pomenili a k tomu sa pridala tá ich nekompetencia a, a to, ako sa veľmi ponáhlali, takže to tam natrieskali proste úplne random. A toto je podľa mňa, podľa mňa je to výsledok nie že zlého úmyslu, ten sa prejavoval pri tých vážnejších trestných činoch, ale nekompetencie a, a zhonu. Ale možno, že mám opäť kryštál, ale mne to tak vychádza. A preto to podľa mňa teraz budú naprávať a, a, a meniť takým spôsobom, aby sa to nedalo robiť, ale nebudú to robiť preto, že by si že by prehodnotili svoju ambíciu získavať voličov medzi zlodejmi, ale proste preto, že zistia, že síce sa snažia, aby justícia nebola slepá, ale zločin bude slepý. Ten, ten bude zásahovať vlastne všetkých obyvateľov zhruba rovnakým spôsobom. To znamená aj ich voličov, ktorých to bude hnevať rovnako ako všetkých ostatných. Tam si myslím, že to nedocenili, že keď veľa ľudí kradne, je aj veľa okradnutých. Uvidíme, ako na to budú reagovať, či budú tvrdohlaví, alebo to budú meniť a akým spôsobom to budú meniť. Ja si teda hlavne myslím, že jedno nevylučuje druhé a že tam si reálne niekto mohol povedať, že veď túto ľudia ocenia, keď si budú môcť, môcť uchmatnúť trochu viac a ono tá Štandardná krádež naozaj nie je vyťahnutie dôchodku starej pani na zastávke, z kapelky starej pani na zastávke električky. Môžeš okrádať naozaj svojho zamestnávateľa, svojich bohatších susedov. Na Slovensku je podstatné, že nesmieš okradnúť niekoho, s kým majú ostatný súcit. To je problém. Ale krádež ako taká nikdy problém nebol a ešte veľmi dlho nebude. No, tak zhodneme sa asi na tom, že tu máme nezhodu, podľa mňa to proste problém všade je. A, a, a hovorím o tom naozaj type zločinnosti, keď na ulici alebo z domu a, alebo z obchodu proste niečo šlo. Než pri tých obchodoch to uznávam, je to také anonymnejšie, keďže je to inštitúcia, ale proste pri konkrétnych ľuďoch to, to je vždy veľmi problematické. Môžem byť trochu taký, že je to anekdotické, ale... Príspiev, aspoň, aspoň, vysvetlím, že, že, o čo ešte opieram svoj názor. Môj posledný román sa bola Zlodej, pretože hlavnou postavou je Zlodej. Proste človek, ktorý sa živí tým, že kradne najprv úplne v malom a potom vo veľkom a nakoniec aj jeho kradnú a príde všetko. Je to mimoriadne odporná hlavná postava. Je to písané v prvej osobe, čiže je to trochu sugestívne. A ja som bol v ťažkom šoku, že hovoril som s obrovským množstvom ľudí, ktorí to čítali a naozaj, že absolútne drvivá väčšina z nich je s tou hlavnou postavou stotožnená a je im sympatická. Vôbec im nevadí, že je to zlodej. To je úplne normálne pri, pri literatúre. Je to, ľudia sa stotožňujú aj aj s nájomnými vrahmi, aj, aj, ja nieraz, vieš, aj brutálnej Nikite fandíš, aby to nejak zvládal, lebo proste je tam ten človek nejak vykle, vykreslený, nie je to nejaký anonym, ktorý len príde a niečo šlohne. Ja som tú knihu čítal, takže viem, že je to človek s nejakým príbehom, ktorý má nejaké túžby, aj, aj vlastne normálne, ušľachtilé ľudské vlastnosti, okrem mnohých iných. Čiže toto by som úplne ako argument nepoužíval, lebo naozaj potom by ti z toho vyšlo, že ľudia majú úplne prirodzené sklony byť fanúšikmi ja neviem, ruskej alebo talianskej a všelijakej inej mafie, lebo proste sú literárne a iné diela, ktoré k tomu zvádzajú. To je proste asi úplne normálne. A už máme strašne maličko času, takže nám nevidie celkom priestor na, na stiahovanie do Ruska a hodnotenie hráčov v KHL, ak tak len veľmi telegraficky, ale chceli sme sa o tom aj viacej podľa mňa hádať a sporiť, takže možno, že by sme si to mohli odložiť na budúci týždeň, lebo, lebo tam mám viacero centov k tomu. Ja, to, ja, ja k tomu mám, že necelý ne, ne cent k obom témam, pretože v hokeji mám hokej naprosto ma nezaujíma, preže. Ke, keď chcú hokejisti mať hokejistov z KHL, nech si ich tam majú... I pre mňa je to vec hokejového sveta. Máš dve minúty, že ja, ich, ja ich budem podľa toho posudzovať zo svojho pohľadu, ale to ich vôbec nemusí zaujímať. Keďže, keďže som v živote nevidel ani jeden celý hokejový zápas, toto mám podobné ako s futbalom. A na, na, na tom, že Rúska federácia chce umožniť pobyt ľuďom z rôznych krajín, ktoré považuje za nepriateľské, mňa baví len to, že... To propaguje rúska dáma, ktorá žije v Prahe. Dobre, ja už nič, keď tak na budúce, ak to budem považovať za dosť dôležité. Dobrých správ mám úplne za kýbel pretože Slovan uhral veľmi pekný výsledok a úplne realisticky môže myslieť na to, že si zahrá Ligu majstrov, čo je skvelá správa. Ty to moc nerozumieš, ale niekedy ti to vysvetlím. Vyhral aj Manchester, aj Liverpool, čiže nemusíme sa vyvršovať jeden na druhého. A ešte cestou... Tešíme sa. Tešíme sa, presne tak. Dokonca aj Manchester City. Ty sa môžeš tešiť dvakrát, keďže ty si taký ambivalentný fanúšik Manchesteru. A, a ešte cestou sem som počul v rádiu v slovenskom rozhlase, som zistil, že existuje uh, cover verzia od Kings, uh, pesničky Days, ktorú hrala nejaká Kirsty McCall spievala. V živote som o nej nepočul, ale mňa teší vždy uh, hoci aká nová cover verzia od Kings. To tak úplne na okraj. To nebude, to nebude heavy metal však. Nie, nie, je to taký... Pre mňa je to vlastne asi najlepší taký britský rock and roll z takých tých dávnejších vintage čias. No už, e, dobre, tak aspoň vieme, čo, čím vás potešíme o týždeň, že e, hokejom a ruským hokejom a hokejom v Rusku a hokejom v hokeji a ja sa na vás budem tešiť aj na budúci piatok. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, ja budem dovtedy ako na ihlách.